Henrich, toto prekročilo všetky hranice, ktoré som schopná akceptovať. Tu ide o moju dcéru. Ty si myslíš, že mne je to jedno? Ide aj o moje dieťa. A preto podávam rezignáciu. Nerob zbrklé rozhodnutia. Henrich, ja nemôžem dodržať našu dohodu. Tvoj syn tu nemôže naďalej pracovať. A skôr či neskôr by to pre mňa znamenalo koniec, takže to iba urýchľujem. Adriana, nerob to. A čo mám urobiť? Čo mám podľa teba ja teraz urobiť? Dovlekol si mi syna, tvrdil si, že tie obvinenia sú výmysly, napriek tomu, že si vedel, že je nebezpečný. Áno, uznávam, mal som ti povedať všetko. Áno, tak to teda si mal. Dohodli sme sa predtým. Ja verím, že sa dohodneme aj teraz. Daj mu ešte šancu. Markovi? Áno. A zároveň aj sebe. Ak tu zostane on, zostaneš tu aj ty. A prečo by som to mala urobiť? Lebo ťa o to prosím, ako jeho otec má problémy. To, čo urobil tvojej dcere, tomu neprejde. O to sa postará. Ale bola by škoda, keby ste prišli obaja o zamestnanie. Ja mám pocit, že mu to tu prospieva. Ale postaráš sa o to, aby sa k mojej dcere už nikdy nepriblížil? Samozrejme. A postaráš sa aj o to, aby sa takýto incident v mojej nemocnici už nikdy neopakoval? Nebude sa opakovať ani tu, ani nikde inde, to ti garantujem. Takže dohodnutý.